Tak, čaute, čaute. Na dnes som si teda pre vás prichystal predstavenie trošku kontroverznej novinky 2023-24 Skybox EX. Celkom dosť ľudí to hejtuje, čo som zazrel nejaké komentáre, ale ja som za nás teda sám zvedavý, ako to bude vyzerať. Má to také trošku divoké plnenie, 24 balíčkov, dve karty na balíček. Prečo to nespravili inou formou, napríklad 8 balíčkov po 6 kariet alebo 12 po 4, to neviem. Box nemá garantovaný autogram, to je ďalšia taká vec, ktorú ľudia hejtujú. Autogram vychádza jeden na celý master, na 12 boxov. Je celkom dosť, ruky by mali byť dva, jeden veterán auto, dva ruky na celý case. A zase na druhú stranu to má veľa inzertov, ktoré si môžeme pamätať z 13-14 Flare Ultra. A každý podľa mňa tu len čaká, ako sa budú vyvíjať ceny tých kariet. U iných športov to vyzerá celkom fajn. Vzhľadom tých kariet, tam ten dopyt je, ten tam pre ne existuje, takže a som zvedavý, ako to bude u tohto produktu. 24 balíčkov, to pre mňa tiež taká premiéra, otváram to prvýkrát, tak občas možno je pozriem do checklistu. No, karty vyzerajú teda veľmi zaujímavo. Musím povedať za mňa, tu je prvá White Johnston. Veľmi pekný dizajn tých kariet. To sa musí nechať, že toto vyzerá fakt dobre. White Johnston a ja si otvorím keď tak aj checklist, aby som vedel vám priblížiť trošku nejaké to plnenie. Táto vyzerá, že je základná a na druhej karte je Tristan Robbins, takže dve ruky karty. Ako dizajn tých base kariet je veľmi pekný. Tie karty sú hrubšie, tým pádom už tomu rozumiem, prečo je to plnenie iné. Tu máme teda Mark Stone a potom je to Zach Benson na takej zelenej, ale to je pravdepodobne tiež len base ruky, ako ten Tristan Robbins. Brad Marchand, ďalšia karta a za ním Owen Beck, takže jeden veterán, jeden rookie. Dve sú zelené, sú bez limitu. Keď sa pozriem na ten checklist, sú tam nejaké limitky. Credentials Blue, Credentials 499, Credentials Blue, All Access Credentials 1 na 108 balíčkov, Credentials 50. Mám toho celkom dosť. Ďalšia teda fialová je Brock Besser a za ním Fraser Minten na zelenej. To ruky, ďalší zelený ruky. Sú určite tam niektoré paralelky. Tu máme Meta Boldyho a za ním Simon Edvinson. Opäť sú to karty bez limitu, farebne odlíšené. Ako dizajnovo je to fakt bomba. Tu asi, čo sa týka nejakých tých base kariet, tak toto patrí medzi to krajšie. Fialové Jesper Bratt a Tyson Perster. Takže opäť dve fialové. Není Malkin a za ním je Sean Farrell, väčšinou teda jeden veterán a jeden rookie je na ten boxík, teda na ten balíček.
Nico Hischier a Marco Kasper. Trošku občas vidím na niektorých tých kartách také malé chybičky, ale je to tou fóliou. Tu máme prvý nejaký invertík, takže base Tomáš Hertl a Stardate 3000 je náš prvý insert. Stardate Alexis Lafreniere. Pozrieme sa na to plnenie. And si to tu rozkliknem a Start Date bude 1 na 6 balíčkov, takže v boxi by sme mali mať 4 tieto karty. Potom sú tam aj rôzne variácie tejto karty, takže uvidíme, či sa podarí s nejakým limitom prípadne z toho. Ďalší nejaký invertík. Base Erik Karlsson na modrej a za ním je Index Movers Anton Mundell. Tie diekatky. Z metaliek to poznáme všetci. Metalky mali celkom dosť týchto diekat kariet. No a táto Index Movers je 1 na 8. Takže tie by sme mali mať 3 celkovo. Základný checklist má 100 mien, je tam potom 50 rookies. Co sa týka podpisov, tak tam samozrejme na podpisoch len lepšie mená. Trošku horšie to tam išlo do toho. Braden Fenn a za ním Devon Levi. Veľmi pekné karty dizajnovo. To vyzerá fakt dobre. Vidíme, čo sa tej hodnoty nejakej pixare bude týkať, ako na tom tie karty budú. Máme ďalší Stardate. Predtým ešte Casey Mittelstedt na green. A je to Juro Slavkovský. Takže Juraj poteší. Pravde som si nepredstavoval, že bejsky budú nejak takto vyzerať, čo som to videl s náhľadou. A base green Matty Beniers a purple rookie Vivian Dufour. Ja. Máme dve bejsky, prvá je William Nylander na tej gold a máme tu limitku tej Credentials Mason McTavish, takže prvý limit 32/499. Neviem, či tu mám pri sebe takéto píky. Mason McTavish 32/499, prvý limit Credentials. Máme opäť inzertík Mason McTavish Base Blue a Index Movers je Bowen Byram, ešte teda v drese Coloreda. To je tá bejska. No, to bude asi trochu problém, kdy to dá do tej slívy. Ale ide to. Ďalšia Stardate. Najskôr Jack Eichel na base. No ale je to opäť Alexis Lafreniere, ale toto bude nejaká variácia. Je to limit 92/99. Takže Stardate v limite 99.
Môžem pozrieť ten presný názov. Ten by mal byť Speckle. Potom je ešte Gold Speckle, tá je v limite 25. Tu máme ďalší inzertík. Ešte zatiaľ nemali. Zach Werenský na bass, Dota Gold a Reverberation. Conor McDavid, pekne. Pardon, Conor Bedard. Reverberation. Celkom zaujímavo to vyzerá. 1 na 40 balíčkov. Conor Bedard. Ruky určite poteší. Pozriem sa, koľko rookies na tej karte vôbec je. Conor Bedard a Luke Hughes, jediní dvaja rookies na tejto karte. Čiže vyťahli sme to lepšie meno. Nám zostáva 7 balíčkov. Je opäť Star Date. Base Elias Pettersson a Stardate Brandon Montour. Čo sme zatiaľ nemali. Alexander Georgiev na base a je to Hall or Nothing a je to Steven Stamkos. Ešte celkom zaujímavá karta. Dizajnovo. A u tejto karty sa môžeme pozrieť na plnenie a tieto vychádzajú 1 na 30 balíčkov, takže nemusí byť ani 1 na box. Takže 1 na každé, vlastne 2 by mali byť na každé 3 boxy. Lubensky, Saša Barkov a pozor, ďalšia credentials, a to je tá All Access credentials. A je to Samuel Bolduc. Je to písané hore. Tieto sú teda bez limitu. Tieto ruky All Access credentials vychádzajú 1 na 216 balíčkov. To je tiež celkom pekná trefa. Mohlo byť malinko lepšie meno, samozrejme. Ako Samuel Bolduc. Nás čakajú teda 4 balíčky. Ako s tým, že by sme vyťahli podpis Pacific. Nerádam, to by mala byť posledná Stardate. Alex Ovečkin na base a Stardate Moltz. Takže posledná Stardate. By sme mali ešte jednu tú Index Universe, myslím. Tu máme Dylan Cousins a Rafael Lavoie. Dylan Cousins Purple. Rafael Lavoie na green. Caulfield a Index Moors Andrej Kuzmenko. To je tretia, teda posledná. No, neviem to tam dostať. Už je to tam. Posledný balík. Už to vyzerá na base, alebo je to slovenským zastúpením. Alex de Brinket na tej blue a Šimon Nemec na green. Je to pekné, pekne to vyzerá. Mi sa to fakt páči, tie bejsky. Mali sme 5, 1, 2, 3, 4, 5 zelených, 4 fialové rúky a 2 modré.
z tých takých najhlavnejších. Index Mover 3, 3x Base Start Date, jedna v limite 99, jedna All or Nothing, potom dve Credentials, jedna All Access Credentials bez limitu, jedna na 216 balíčkov, jedna v limite 499 a asi taký najcennejší z tohto bude táto Reverbation Conor Bedard. Uvidíme, máme takú slabšiu vzorku jedného boxu, každopádne tie bejsky vyzerajú fakt zaujímavo, tak som zvedavý, ako bude plnenie. Máme tam nejaký trojbox vystavený do breaku, uvidíme, či sa rozoberie. Z base fakt nemám problém, tí sú veľmi pekné, mne sa veľmi páčia. Ten dizajn tých base je fakt dobrý. Aj tá kvalita, nebolo príliš kariek, kde by mali nejaké, že by sa im tá fólia odlepovala. Takže myslím si, že fajn. Je to také ako tie metalky, to je volá Skybox. Tam tie inzerty idú tou cestou, rôzne dajkaty a podobne. Ale uvidím. Sám som vedavý hlavne teda na tú cenu. Cenu tých kariet. Podľa mňa podpisy budú drahšie. Tie budú dosť rare. Takže uvidíme, ako to s týmto produktom nakoniec dopadne. Čo sa týka nejakého toho dizajnového pohľadu na to, tak base super. Tie dajkat, to príliš nemusím, ja to príliš neobdivujem. Ešte tie Stardate sú v pohode, tá Reverbation, neviem, za mňa to také ako ešte sa to dá, toto mi trošku vadí, takých viac vykrajovačiek na tej karte, ale ostatné, tá All or Nothing, to je fajn, vyzerá to ako jukebox, čo bol, takže to ešte v pohode. Dobre, ďakujem vám teda za pozornosť pri tejto našej predstavovačke a uvidíme, či sa nám z toho podarí vyťahnuť niekedy niečo ešte zaujímavšie. Tak čaute a vidíme sa, počujeme sa u nejakého breaku.